Na pomedzi Podunajskej roviny a Podunajskej pahorkatiny v slnečnej nížine juhozápadného Slovenska rozprestiera sa príťažlivá krajina slnka, vody, vína, starobilej histórie aj moderného života. Senec a jeho okolie bola odjakživa prekvitajúca oblasť, naplno využívajúca štedrosť prírodného prostredia i blízkosť dôležitých centier hospodárskeho a spoločenského života. V stredoveku sa mesto stalo jedným z významných sídiel na Hornom Žitnom ostrove a dediny v jeho okolí prosperovali zarovno s ním. Aj dnešná podoba seneckého regiónu by mohla byť obrazom toho, ako si mnohí z nás predstavujú ideálne miesto pre život. Od najsevernejších obcí s výhľadmi na horizont Karpát až po najjužnejšie chotáre na dunajských brehoch. Senecký okres oplýva zaujímavou príťažlivosťou. Pri pohľadoch z výšok, ktoré vyrovnanej zemi dávajú úplne nový rozmer, Senecké jazerá dostávajú akoby ešte prímorskejšiu atmosféru. Tvône vyrastených stromových hájov pri stáročných vidieckých usadlostiach, aj geometrické umenie urbanistických prstencov najnovších ľudských obydlí prekypujú poetikou. Obraz za obrazom ukazuje lákadlá dobrodružného objavovania pozoruhodnosti a krás Senca a jeho okolia z neba.